Milí priatelia, moje meno je Lucia Mitro a toto video je nahraté v mojej facebookovej skupine Nedelný čaj s Luciou. Väčšinou vysielané 9.30, 21.30 večer. Každú nedeľu, skoro každú nedeľu. Dnešnej nedelnej chvíľke poézie, jak Danielka to volá. A sa budem venovať téme duchovné spojenia. Janka, ahoj moja. Dobre, vidím ťa. Duchovné spojenia. Čo sú to duchovné? Trošku len, aby som mohla dať trošku informácií. Ivanka, vidím. Výborne. Duchovné spojenia. Môžu to byť spojenie s tými, čo tu nie sú na druhej strane. Uf, Janka, tvoj manžel už prichádza, počkaj minútku. Druhá Janka je tu, dobre, vidím vás. Aj Danielka je tu. Ďakujem, prichádzate. Takže duchovné spojenia môžu byť medzi dušami, ktoré sú na druhej strane a vašou dušou. Alebo sú to spojenia medzi dušami, čo sú ešte tu momentálne. A tu na Zemi, s nami, vo fyzickej podobe. Ešte stále. Väčšinou je to spojenie, keď je niekto ešte tu. Je to spojenie, keď po fyzickej stránke ako osoby nemôžete nájsť spoločnú komunikáciu, alebo je to niekto, kto ste už veľmi dlho nevideli a nie je tam komunikácia proste spoločná, ale na vás myslí, alebo jeho duša, jej duša niečo vám má povedať, takže to môže prísť. Väčšinou je to komunikácia medzi tým, ktorí sú na druhej strane, ktorí zomreli prakticky. Ale vieme, že naša duša nezomrie, len naše telo zomiera. Naša duša nie, my pokračujeme ďalej. Takže oni sú prakticky tu vo veľmi rozličnej podobe. Ale to jadro, my, naša duša, to ostáva a ide ďalej. Je to úplne iná podoba, kde oni vidia minulosť, budúcnosť, prítomnosť v tom istom čase, kde môžu sa rozprávať s rozličnými bytostiami alebo rozličnými osobami, ktoré sú tu v našom fyzikálnom tele ten istý čas, takže to je proste na inakšej sfére, na inakšom úrovni, ako my tu komunikujeme. Keď budem rozprávať o niekom, kto je nad vami, si len predstavte ako rodinný strom, family tree, keď si budujete rodinu. Tak všetky, čo ja rozprávam, že sú nad vami, sú to napríklad vaši rodičia, vaši starí rodičia, vaši prastarí rodičia, ujovia, tety, proste susedia, všetko, čo sú starší ako vy, tak to sú nad vami. Keď budem rozprávať niekto below you, ako pod vami, sú to vaše deti, vaše vnúčatá, netere, proste všetko, čo sú mladšie ako vy. Niekedy budem počuť celé meno, niekedy počujem len začiatok mena, niekedy proste veci, keď vám budem rozprávať, a sa smejem, Janka, tvoj manžel hovorí, že on musí byť prvý, pretože je rodina. A za minútku už začneme. Takže len si pamätajte, čo proste vám hovorím, informácie prichádzajú cezo mňa, takže ja si to väčšinou nepamätám, čo ja vravím, lebo to ako prechádza len. Cezo mňa to nie sú moje myšlienky, to sú ich myšlienky. A ja väčšinou stále rozprávam to, čo vidím,
Takže môžem vám povedať, čo pre mňa to znamená, ale pre vás to môže znamenať niečo úplne iné. Aj keď si to nebudete pamätať, nič si z toho nerobte, len si to zapíšte niekde, lebo ja viem z mojej vlastnej skúsenosti, že keď John Edward Tu je veľmi známy medium, a proste keď som mala rozhovor s ním, tak ja som úplne nič nerozumela, čo on vraví. Ale hneď ako sme to skončili, hneď všetko. I'm like, oh my God, o tom on rozprával. Takže len si to zapíšte, alebo pamätajte si to, môžete vypočuť naspäť proste toto video. Takže len to nechajte, nech informácie prídu a potom. A bola by som rada, ak viem sa s niekým rozprávať, ak mi napíšete do comment, len či to pre vás niečo znamená alebo nie, lebo to je potvrdenie aj pre mňa, aby som išla ďalej. Ak chcete, môžem vás priniesť a ako hostia na video tiež. Ak môžeme, neviem, jak som to tam dala, či to môžem alebo nemala by som. Ak nie, áno, mala by som. Takže mi napíšte, či chcete prísť na video so mnou alebo radšej nie. Janka, ja viem, ty si prvá, takže nie, tvojho manžela musím upokojiť trošku. Takže začneme. Ešte jedna poznámka. Prosím, pamätajte si, že vy môžete byť poslovia pre niekoho iného. To sa mne stalo tiež. Takže ak nerozumiete odkazy, len si ich zapíšte a potom porozmýšľajte, pre koho tie odkazy by asi mohli byť. Lebo vy môžete byť ten posol pre niekoho iného. Či pre vašu rodinu, či pre susedu, alebo niekto, kto príde do vášho života. Takže si to len zapíšte, hoci tomu nebudete rozumieť, lebo možno zajtra niekoho stretnete, pre koho ten odkaz je. Takže si to len proste zapíšte a nestresujte sa veľmi, o čo to vlastne ide. Takže, Janka, ty si bola prvá, ahoj Jarmilka, ahoj moja. Ivanka, ok, dobre Zlatko, ťa pripojím. Janka, chceš byť na video alebo len takto? Napíš mi moja, ťa môžem pripojiť. Ok, well, začne ma. Ona keď bude chcieť, tak ju pripojím na video. Takže Janka, tvoj manžel. Je to pre mňa trošku ťažšie, lebo už trošku viem o situácii, ale čo on ti chce povedať, čo mi hovorí prvýkrát, samozrejme, žiadalo protekciu, lebo je rodina. Ale potom mi vysvetľoval, čo on hovorí teraz, že to, čo sa stalo, neberie zodpovednosť za to, čo sa stalo. Keď neberie zodpovednosť za to, čo sa stalo, a väčšinou to znamená, že to nebol úmysel ani. Snažím sa nepovedať toho veľa, že to nebol úmysel pre neho to urobiť. Že to, čo sa stalo, on povedal, to sa len stalo. To nebol môj úmysel to urobiť. Takže ak tam máš pochybnosti, či on pomohol ten proces odísť na druhú stranu a nebol to jeho úmysel. Bolo to prekvapenie aj pre ňoho samého. Pozdravuje vnúčatka, veľmi sa teší. A hlavne to posledné. Referuje do posledné. Ahoj, Zuzanka. Posledný vnúčik, myslím, že to je chlapec, hovorí, že alebo že je najviac ako on, alebo sa na neho podobá,
Alebo hovorí, že sa s ním hrá a že ho vidí, že vie, že tam je. A hovorí, že veľmi proste bude naň ho dávať pozor. Vtedy, keď čítajú knižky, niečo s knihami, keď mu čítajú knižky, neviem, či to je Mirkov, ale proste niečo s knihami. Keď mu čítajú knihy, on hovorí, že on je tam, že on to nerobil pre svoje vlastné deti, alebo nerobil dosť toho. Takže on je tam, keď sa číta knižka. A keď sa vnúčik usmieva, alebo sa s niekým rozpráva, alebo pozerá niekde do rohu, len aby vedel, že on je tam, on je s ním. Neviem, či si predala byt, v ktorom ste bývali, alebo Michalovce, alebo plánuješ na to ho predať? Ale proste vraví, snažím sa dostať od neho odkaz. Takže čokoľvek sa rozhodneš, on s tým súhlasí. A že tvoje rozhodnutie, nad ktorým rozmýšľaš, a on s tým úplne súhlasí. Tak aby si nebrala na ňo ohľad, že čo on by povedal, alebo že to je ako spomienka, posledná spomienka. On hovorí, že že on by bol radšej, keby si na ňo teraz myslela s láskou, ako ten čas, ktorý bol v tom byte. Hovorí, ja som viac nevedel, ja som nevedel, ako inak byť, ja som nemohol, ako inak byť. Tak on by bol radšej, keby si teraz vedela, že on ťa má rád, on má vás všetkých rád, ale že radšej teraz ho ber ako, že ťa ochraňuje namiesto toho, čo bolo. Takže ak ten byt chceš predať, alebo si už predala, alebo sa tam rozhodneš bývať, ale hovoril, že zober to ako niečo nové. Nechoď zase do minulosti. Je čas na to, aby si žila svoj vlastný život. A nie život, jeho život, ale teraz, aby si žila, aby si bola šťastná. On to chce. On spomína svoju mamku, tak neviem, či jeho mamka je ešte nažive. Vidím pomník, tiež ukazuje mi pomník jeho rozpráva ako mamke. Nie tvoju mamku, jeho mamku. Ale vidím pomník, takže neviem, či jeho mamka je ešte nažive a už je na čase. A nie je na tom veľmi dobre, alebo niečo, že chce, aby sa jej pomník opravil. Neviem, len si to pamätaj, niečo s tým pomníkom. Hovoril, že deti sú úžasné, že robíš čokoľvek robíš, je naozaj ti vďačný za to, čo robíš pre deti, lebo hovoril, že deti sú v poriadku. Deti sú v poriadku. Skoro ako keby sa ospravedlňoval, že deti by neboli v poriadku, keby on ešte bol tu. Takže je veľmi šťastný, že ako sa deti majú, a že bude to proste bude na nich dozerať, bude na nich podporovať. Tvoj mladší synček. Sa s tým trošku horšie vysporiadáva. Ale vravilo, že proste trošku sa s ním porozpráva a veď, že ich otec je s nimi stále. Niečo s motorkou. Neviem, či kúpil novú motorku, alebo chce sa snažiť motorku, ale proste tvoj manžel poukazuje na motorku. Daj mi vedieť, sladko moje, či niečo proste, čo
ešte by si sa chcela opýtať, opýtaj sa ho, nech mi povie, alebo či niečo z toho či niečo z toho proste si rozumela. Napíš mi, moja. OK. Haló. Konečne. Ahoj, moja. No, dúfam, že nás každý vidí, dačo to tam mi vyhodilo, takže prosím vás, napíšte nám, či nás počujete, či nás vidíte. Či všetko funguje, zvuk. Ivanka, ďakujem veľmi pekne, že si prišla, zlatko moje. Mne bije srdce, jak pred prvým random. Zlatko moje, však to som len ja. To som len ja. Babička, zase, ja musím byť veľmi careful, pretože ja trošku poznám tvoju rodinu, takže... Nemusíš byť careful, povedz, ako je. Len pretože poznám situáciu, trošku poznám situáciu, tak nechcem, aby som to opakovala, pretože to viem. Ale samozrejme babka. Babka je tu prvá. Hovorí ako na bielom koni. Ja mám rada tvoju babku. Z randiska. Ona je prvá tímu. A len chce... Ona ti ďakuje za to, ako ty sa staráš o svoje deti. Pretože hovorila, že to, cez čo ty si prešla a ako sa teraz staráš o svoje vlastné deti, s akou láskou, s akou, akou múdrou, s akou myslím patient. Že za to by si si zaslúžila medailom. Takže hovorí, keď ešte raz sa budeš spýtovať, či si dobrá mama, alebo sa budeš cítiť, že niečo robíš zle, že proste ona príde a ti, že by ťa najradšej klepla po zadku. Ja neviem prečo, lebo to po anglicky som robila a tam babka prišla a hovorí, že I want to spank you. Takže neviem, čo je také nasilnícke dneska. Ale proste vravela, nechce už viac počuť to, že by si sa proste cítila, že nie si dobrá mama. Nechce ona viac už počuť to, že by si si vyčítala niečo, lebo ona povie, že jej odborný názor na to je, že si úplne úžasná mama. Robíš všetko možné, čo môžeš pre svoje deti. Tvoje deti sú prvé, prvoradé. Práve, že babka ti hovorí, aby si viac sa starala o seba, pretože ako ty sa staráš o svoje deti, tak ona sa stará o teba. Aby si sa viac starala o seba, aby si si našla viac času, deti sú už teraz staršie, aby si si našla viac času pre seba. A proste položila sa niekedy aj prvorado, lebo ty kladieš každého prvého, ale ty na seba nedávaš pozor, takže ona sa teraz viac ako nemám kále, proste babka však vieš situáciu, ona sa bojí, proste nebojí sa o teba, len chce, aby si bola viac viac sa postarala, choď proste rob to, čo tebe srdce tiež, lebo tým aj potom ukazuješ svojim deťom, že je to OK. Ty máš dcerku, aby si jej ukazovala, že ona, jej šťastie je dôležité tiež, aj keď ona bude mama. Ty už ju teraz učíš. A pretože babka vie, že ty si nemala
veľa ľudí, ktorí by ti ukázali, ako byť mama, ako sa starať o deti, že ty si úplne tá najlepšia mama, ako by mohli mať. Takže nechcem viac počuť tvoje podozrenie, že to nie je. Tvoj synček, keď nastúpi do školy, tak vraví, že proste keď bude chcieť zobrať nejaký krúžok alebo nejakú triedu, čo ty budeš pochybovať, či to bude schopný, alebo prečo si to vybral. A babka hovorí, nechaj ho. On vie. Že hoci ty sa budeš trošku čudovať, to bude trošku prekvapenie pre teba, tak neviem, že ty bude chcieť napríklad nejaký hudobný nástroj hrať, alebo ísť hrať futbol, alebo dačo. Vlastne ty bude trošku viac a iné, než je doteraz, vravela, len ho počúvaj, že to bude v poriadku. To mu otvorí dvere niekde úplne iné, kde by teraz nemal dvere otvorené. A vraví, že malá je verná kopia tvoja. Takže keď niekedy máš nervy na uzličku, ona sa smeje, že ha, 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 že to je payback, že malá je tvoja verná kopia. Ale je zlatá, je krásny anielik. Ale zase prizvukuje, staraj sa o seba viac. Uprednostňuj seba viac. Rob, čo je pre teba, čo je blízke. Neviem, či ideš teraz na Slovensko, alebo niečo s tým domom. Áno, áno. Ok, pôjdeš navštíviť ten dom, kde ona žila. Vravela, že ak proste až tam budeš, zober si trošku, trošku hliny, alebo dačo, vieš, čo majú tu ten keepsake packet, že môžeš otvoriť, aby si si tu položila trošku hliny, a to treba len nechtik, vieš, od hliny do toho keepsake, keď môžeš, a zober so sebou tu. To nemusíš nikomu hovoriť, čo to je, nemusíš to proste vysvetľovať nič, aby si mala energiu z tej zeme. Keď môžeš, povedala z jej hroba, môžeš. Hej, si zúbať? Môžem. No neviem, či hlinu, ale aspoň kamienok, alebo niečo, určite. Hej, niečo s tým. Že ona hovorí, že nie, že to potrebuješ, nepotrebuješ to, ale že niekedy potrebujeme to fyzikálne, vieš, fyzické niečo v ruke držať. Tak ako keby ťa ona za ruku držala, keď to budeš mať v ruke. Aby to bolo silnejšie trošku pre teba, že by vedela, že by ty si vedela, že ona je tu. Že ona proste na teba dáva pozor. Mám taký dojem, že mamka prichádza? No, to som zvedala. Prichádza s tým, ako keby sa chcela ospravedlniť, ale jej ospravedlnenie je v zmysle, no robila som, čo som mohla. To je celé. A že ako by chcela sa ospravedlniť, ale ona stále si dávala pozor na to, ako ona vyzerá pred ľuďmi. Čo ľudia povedia. A tým pádom, keby sa ospravedlnila úplne ako by sme očakávali, tak tým pádom ona by v jej mysli by povedala, že ona urobila niečo zlé, alebo že mohla urobiť niečo lepšie. Že zlyhala? Že zlyhala. Jej typ ospravedlnenia je to, a robila som, čo som mohla. No. Takže zober to ako ospravedlnenie. Prišla, aspoň vieš, že prišla, že sa o teba stará. Že prišla. Ty máš súrodencov? Moja sestra je tu pripojená momentálne. Aha.
Lebo niečo tak, že ako keby hovorila, že o nich som sa musela viac starať ako o teba. Že ty si bola stále silná. O teba samorost. Samorost, áno. Hej, toto hovorila, že ale ty si bola dosť silná, tak o teba som sa nemusela starať. To mi povedala aj osobne, takže to viem. Takže ona ako keby bola ja sa počujem. Zapla sa ja ťa počujem, ľudská. Okay, dobre. Okay, dobre. Len, aby som vedela, tým pádom, o teba som nemusela spravať, je to ako povznesla ťa hore na vyšší stupeň, ako ich. Ja viem, že to bolí, a viem, že to je posledné, čo by si ako ľudí ako bola. Ale to je jej spôsob, ako ona ti povie, ako oni. Je to prevrátený spôsob, ako dieťa to ukázne, že ťa má ľudia, ale to je jej spôsob, ako ona bola sa dáva pozor aj na sestru? No áno. Pri tebe je skôr babka. Ona je skôr prísa. A the time. To je okay. Čo ona hovorí, že ty z nimi nebude babka. Že ona nie je schopná na o teba postarať ako babka. Tak preto je. It makes sense. Dáva zmysel. Keď ideš na Slovensko, len choď tam s tým, že to bude fun. Budeš mať tam veľa zábavy, stretneš tam nových ľudí. A signal. Zle počuť. Ja ťa okay. Počujem, ľudská. Pohode. Nie, my sa počujeme, takže dobre. Takže len proste vec, že si ochraňovaná, máš tam anielikov, na ktorí na teba dávajú pozor. A ak ideš na Slovensko, ako keď som videla, kopu ľudí príde ťa stretnúť. Ako stretneš veľa ľudí, ktorých si už nevidela dlhšie. Noví proste, alebo tí, ktorých tam boli predtým, že budeš prekvapená, s koľko ľuďmi sa tam stretneš. A oni tak hovoria, že bude fun, proste, že tento výlet bude viac srandovný ako predtým. Takže si len oddychni, lebo potrebuješ. Ďakujem. Oddychni si, lebo potrebuješ. No, veru. No. Dobre, ďakujem. Moja, tak idem spísiť ešte aspoň jedného, mám ťa veľmi, jasne. Veľmi rada. A ja teba, ľudská, ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Love you. Ďakujem. Ahoj zatiaľ. Ahoj. O, počkaj, teraz... Sa pýtam, kto chce byť ďalší, a moja kamarátka, ktorá tu vôbec nie je, ona mi poslala text message, tak sa mi to ukázala, no musím jej povedať. OK, zlatý, tak kto chce byť ďalší, mi povedzte. Alebo čo môžeme urobiť je... OK. Mám tu niekoho, koho striko... Hovorí striko. Striko alebo niekoho, koho by ste mali ako striko... A prešiel na druhú stranu, zomrel v priebehu 3 mesiacov. Well, môže byť aj 3 roky, niečo s trojkou. Alebo 3. alebo v marci, niečo s trojkou. 3 mesiace, nemyslím, že to sú 3 dni, nie 3 dni. 3 mesiace, je to proste čerstvé. Alebo 3 mesiace, alebo v marci, alebo 3.
v mesiaci, alebo OK, takže teraz mi nabehujú vaše. OK, vrátim sa k vám. Až teraz som videla vaše odkazy. Takže striko, je tu niekto, kto práve stratil strika alebo niekoho, kto bol ako striko. 3 mesiace, 3 týždne, 3 týždne, 3 mesiace, 3 roky, 3. alebo marci. A bol učiteľ. Alebo niečo také v tom, že učil, alebo bol vedúci, ktorý trénoval iných ľudí. Niečo s učiteľom, len si to proste napíšte mi, ak to nikoho. A vidím stred Slovenska. Niekde stredné Slovensko. A mal rád záhradku. A rád proste pracoval v záhradke a bol to veľmi starš, nie tak starý, a nie veľmi starý, ale proste starší pán 50 a hore. Bol veľmi ľúbený ľuďmi a vaše dieťa alebo niekto v rodine je po ňom pomenovaný. Takže ak je to pre vás, len vedzte, že sa zastavil pozdraviť. Pozdravuje rodinku, pozdravuje manželka. Len odkaz pre manželku, ak by mohol, že proste, že na ňu dáva pozor, že je tam stále. Ona to prežíva veľmi, veľmi zlé. Niečo s papiermi, že len nech proste je to vybavené. Čokoľvek, o čokoľvek, ona sa teraz veľmi strachuje, aby vedela, že on to pomôže z druhej strany vybaviť. Takže, ak je to niekto pre vás, nevidím vás. Takže, keď to robím nažive, tak môžem ísť tým smerom, kde ten človek je takto. A je to pre mňa ťažké niekam ísť. Takže, len vedzte, komu to. Hoci niekto, kto bude počúvať to video aj v replay, že keď to budete len počúvať, ak je to niekto, koho poznáte. Prvé alebo meno alebo priezvisko začína s M. Počujem meno Ladislava, počujem meno ako Milan, Miro, niečo také. Takže ak to je pre vás, aby ste snažte sa proste pomôcť jeho manželke momentálne. Jarmilka moja. Ocko. No, ocko. Jarmilka napísala, chcem sa spýtať na svojho ocka. Ocko nie je veľmi nadšený, že si ho pritiahla tu. A on hovorí, že on na takéto veci neverí a proste prečo je tu, ale rozumie, smeje sa už potom, že prečo. Ja som nevedela, že on je už na druhej strane, tvoj ocko. Hovoril, že s tvojim manželom je to už vybavené, že s ním trošku mal rozhovor, ale hneď od toho odstupuje preč, ako ruky si umýva, on s tým nechce mať nič spoločné. Stará sa o mamku, aby si proste dávala pozor na mamku, a že niečo nech si dá proste pre. Keď berie nejaké tabletky, medication, aby si to dala trošku preveriť, dávala trošku pozor na pečeň, hovorí s pečeňou, že je to nič také, že by si sa mala báť, len aby si jej pripomenula, že sa má o seba starať.
Vraví, že na tom balkóne je tam s tebou. A neviem, či chceš sa sťahovať naspäť na Hamru, alebo myslíš o tom, alebo či je to vôbec možné, alebo aspoň choď, choď sa trošku, si trošku oddychnúť, aby si sa proste častejšie chodila odpútať na Hamru. A neviem, čo to znamená moja, ale na Hamre, v tom dome, kde ešte mamka býva, niečo s pivnicou. Ukazuje mi, ako schody dole, ako keby som otvárala nejakú bránu, alebo čo, ten príklop na pivnici, neviem, či ešte máte ten taký železný, čo len dvihneš hore, alebo vôjdeš dačo v pivnici. Aby si sa pozrela dačo, ako keby tam bolo schované, alebo keby ty si tam mala miesto, kde si utiekla, keď si chcela byť sama, niečo s tou pivnicou, aby si tam išla pozrieť do tej pivnice. Okay. A už odchádza, pretože zase mi vrav, ja na také somariny neverím. Ďakujem, Ujo. Takže len vec, že je pri tebe, že dáva na teba pozor. A hoci aj nie je schopný povedať, čo by povedať chcel, ale aj tak je pri tebe. A nezabudni na tú pivnicu. Na čo s tou pivnicou? OK. OK, tak moment, idem ďalej. Janka. Moja Janka. Chcem sa spýtať na maminu. Janka O. Nechcem povedať celé meno, ale Janka O. O. Maminka. Maminka neprichádza, ale otec. A taký mám... Tvoj ocko ešte je tu stále, že hej. Alebo neviem, taký mám pocit, že ocko je ešte tu. Že ocko nezomrel, ale ona posúva ocka. Že prvýkrát, čo si tam máš vyriešiť, je s ockom. A to ide, ukazuje ocka, detka, pradetka, celá ako línia tých mužov. Ako keby stále si sa cítila menej cenná. Keď si s nimi. Takže ocko hlavne sa neospravedlňuje sa, len ocko sa neospravedlňuje. Maminka chce, aby si vedela, aká si krásna, aká si múdra, aká si šikovná. A že by proste si sa cítila rovnocenná. Aby si nemala ten menej cenný pocit. A že to je proste, prichádza to od ocka. Tak tam to potrebuje najviac vyliečiť. Sánky. Ukázali mi zimu, ukázali mi sánky. Ako malé dievčatko, keď sa pamätáš niekedy, že otec ťa ťahal na sánkach. Niekde ste boli a ty si sa smiala, ty si taká bola šťastná. Alebo fotku máš niekedy sedieť. Ja viem, že ja mám takú fotku, myslím, kde sedím na sánkach ako dieťa. Takže skús nájsť tú fotku, ak to máš, ako sedíš na sánkach. A aká si šťastná, si to len ty a tvoj otec. A ty sa cítiš ako kráľovna. Každý raz maminka vraví, keď budeš pochybovať sama o sebe, aby si
si sa vrátila do toho pocitu. Ako pamätaj si ten pocit. A kedykoľvek sa budeš pochybovať o sebe, aby si sa vrátila do tohto pocitu. A proste len si pamätala, že ty si kráľovná. A ty môžeš byť šťastná. A detičky, pozdravuje detičky. Vieš čo, ja ani neviem, aký sú starí. Ja viem, že máš syn čeká, right? Neviem, či už je čas na vnúčku, ale dievčatko tam prichádza. Jo, možno, že som niečo povedala, čo by som nemala, ale proste maminka vraví, že ak príde čas na tú vnúčku, že ona sa veľmi, veľmi teší. Ja som zabudla, či ty máš dvoch chlapčekov, alebo máš aj dcerku, ale vnúčka, niečo o vnúčku. Tak neviem, či to je tvoja vnúčka, alebo či to je jej vnúčka, že ona sa veľmi, veľmi proste na ňu teší, alebo vytešuje sa už v tej, v ktorej je, prepáčia. Nie, tak mi napíš, Zlatko. Ale ona je stále, stále pri tebe. A nezabudni, ty si kráľovná. Takže ideme, napíš mi prosím ťa, či to malo zmysel. Mne to týka Katarína P. Nechcem povedať celé meno, lebo to video potom ľudia budú pozerať, ale Katarína P. Chcem sa spýtať na Hocka. Vidím uniformu. Neviem, či bol vojak z povolania, alebo či bol niečo, či bol policajt, alebo proste uniforma, ako vojak, ako policajt, ako požiarník ani nie, ale uniforma. Alebo keď bol na vojne, to boli jeho najlepšie roky, čo on si pamätá. Takže ho vidím ako mladého v uniforme. Bol to veľký fešák. On vraví, že poznal môjho otca. Môjho otca. To je zaujímavé. Takže neviem, či bol futbalista tiež, či mal rád futbal. Ale proste je preňho veľmi dôležité, ako ho vidím. Takže sa predstavuje ako jeho výzor a ako ľudia sa na neho pozerajú, je preňho veľmi, veľmi dôležité. Takže ho vidím vo vyžehlenej uniforme alebo proste niečo, vzhľad, ako na ňo ľudia pozerajú, ako on vyzerá pred ľuďmi, je pre ňoho veľmi, veľmi dôležité. Ukazuje mi kočiarik. A ten kočiarik je ten taký starodávny. Neviem, či to je on možno, či máš fotku v ňom od neho, čo on je v tom kočiariku. To je taký starodávny, prútený, biely kočiarik. Alebo je ako keby detko, babka a ocko. A ocko je to dieťa v tom kočiariku. Vraví mi niečo, že tam na druhej strane má aj brata. Alebo to bolo, že to bolo ako, že má brata a nemá brata. Ako keby zomrel ako dieťa, alebo proste tam babka stratila dieťa. Niečo v tom zmysle, že sa stará o svojho brata tiež. S detkom hrajú karty. Ako to povedať, aby som toho veľa nepovedala. Vravel, že buď trošku prieberčivá s tým, koho príjmeš do svojho života ako mužov. Um,
aby si proste nebola s niekým len preto, že nechceš byť sama. A za seba aby byť veľmi priebečivá, buď náročná, hlavne aby si bola šťastná. Nedávaj, nebuď s niekým len preto, aby si nebola sama, alebo sa bojíš, ako to zvládneš, alebo proste niečo, že je dobré, aby si aj na seba trošku brala ohľad, nielen na toho druhého. Zhasla mi sviečka, tak ju zapalím naspäť. Školu vraví, aby si si dokončila školu. Alebo keď rozmýšľaš urobiť si nejaký kurz, alebo keď rozmýšľaš ísť naspäť do školy, proste škola je veľmi dôležitá, aby si to dotiahla niečo do konca. Alebo keď máš nejaké nové záujmy, naspäť zapísala sa do nejakého krúžku, alebo kurz, alebo škola a cestovanie, vraví cestovanie. Neviem, či máš rada cestovanie, ale niečo s cestovaním, chod na dovolenku. North, hovorí mi North. Kanada, neviem, čo to pre teba znamená, niečo, to počujem, takže neviem, či žiješ v Kanade, alebo by si sa chcela do Kanady pozrieť a niečo proste s cestovaním, aby si si to užila, aby si bola šťastná. A písať, neviem, či píšeš knihu, alebo píšeš si len pamätník, alebo niečo s písaním. Ručne vidím písať. Takže ak toto ťa baví, možno by si o tom mala začať rozmýšľať, napísať knihu alebo niečo. Alebo blog, proste internet, niečo takého. Mne sa tu práve otvorili dvere. To prichádza. Takže Katka, napíš mi, či to niečo bolo, čo ti pomáha. Tak dúfam, že aspoň dačo. Milka N. Milka napísala, ja sa chcem opýtať na mamku. Milka, mamka je tu, ale prvý ide detko. Milka mi vraví, že detko mi vraví, ocková strana, alebo mamkina. Mamku má proste za sebou. Mamka tam stojí, ale detko vraví, ja som hlava rodiny, ja idem prvý. Tak neviem, či to bolo. Väčšinou, ako majú povahu tu na tejto zemi, tak tú povahu si držia. Ja som hlava rodiny, tak ktorýkoľvek detko to bol, no, mi povedal, na tom nezáleží, z ktorej strany, ja som stále detko. Takže to bol tvrdý, buchnúť po stole človek, ten, kto má veľmi silnú proste povahu. A vraví mi, že to bol aj veľký, tak sa mi ukazuje, ako veľký muž, ako silný, veľký drevorúbač muž, Janošik. Vysoký, silný muž a tvrdú povahu, proste všetko muselo byť po jeho, inak taniere lietali. Takže on sa smeje teraz, ako ho opisujem, že nie až tak, ale proste veľmi tvrdá, silná povaha, hovorí, ja idem prvý. A to len ti ukazuje, Milka, ako veľmi ťa má rád, ako veľmi chcel prísť, ako už sa nemohol dočkať. Proste, aby mohol povedať, ako veľmi, veľmi, veľmi ťa má rád. A na vonku auta trubia. To je ďalší znak. Neviem, či robil s koníkmi, alebo prečo vidím kone.
tiež, alebo ty máš rada kone. Pýtam sa ho, prečo chcel byť prvý, aký je odkaz, a on len vraví mi, nie, ale ja som len chcel byť prvý, nejaký taký závažný odkaz, ja som len chcel byť prvý. Takže len vec, že je pri tebe, že dáva na teba pozor. Snažím sa dostať maminku tu a ona posunula sestru alebo sesternicu. Mám taký pocit, je to človek, a neviem, či máš sestru na druhej strane tiež, alebo je na tejto strane, ale nekomunikujete veľmi, lebo maminka posunula niekoho, kto by ti bol ako sestra. A vraví, vyrieš ten konflikt tam. Že už je na čase, aby ste prelomili ten reťaz, aby ste uzatvorili ten kruh, a hoci sa už nikdy viac ani do... Tak to mi vraví, nezáleží na tom, či budete spojení ďalej alebo nie, ale vyčistiť tú negativitu. Niečo, čo vás blokuje, aby ste si medzi sebou vyčistili. Takže neviem, či to je ako rodná sestra alebo sesternica, ktorá bola ako sestra, ale je to niekto, kto je pre tvoju mamku veľmi dôležitý, aby vy ste si vyrovnali, čo medzi vami je. A mne to pripomína ako veľké nedorozumenie, ktoré sa vyplynulo do veľkej negativity. Takže už je na čase, aby sa to vyriešilo. Hoci ti tá osoba ublížila, alebo sa cítiš proste v bolesti, maminka vraví, že to neznamená, že to musíš zabudnúť, ale jednoducho sa od toho odpoj. Lebo to ti proste, to cítim, že ťa trošku zdržuje, že to ti veľa bolesti prináša, ešte stále. Hoci si to ani neuvedomuješ, ale ešte stále ti to prináša veľa bolesti. Takže aby si si to urovnala. Proste nemusíš jej odpustiť, nemusíš seba odpustiť. Jednoducho sa odpoj od toho, aby ťa to nezdržiavalo. Je to ako reťaz s tou veľkou guľou, jak niekedy malý tí väzni, ktoré máš na nohe. Odpoj tú reťaz, odpoj tú veľkú guľu. A uvidíš, ako ľahšie ti bude ďalej, naďalej. A čo ešte? Vidím maminku, ako kladie kvety na cintorín. Ako kladie kvety na cintorín. Vidím osobu, ako kladie kvety na cintorín. A práve som pozrela, Katarinka napísala, môžem sa spýtať na svojho svokra, prosím. Takže neviem, či to už preskakujem teraz, už možno, že už som to vyšla do Katarinky naspäť. On, čokoľvek sa stalo, Katarinka, on nevie o tom, čo sa stalo. Tak neviem, či to bolo niečo... či je ešte naživé a je veľmi chorý, alebo si nechce priznať, že je chorý, alebo čo sa stalo s ním bolo takto. Jednu minútu je druhú, na druhú nie, takže on je, nevie, tak to mi tu píše momentik. Takže to bolo aspoň preň ho veľmi, veľmi rýchle. A ešte ja budem sa snažiť s ním trošku popracovať. On proste ešte nevie úplne, čo sa stalo. Ale chcem sa vrátiť, Milka, k tebe. Že maminka...
Neviem, či mamka bola učiteľka, alebo chcela byť učiteľka, alebo niečo, niečo, čo učila, mala rada knihy, knihy, otvorené knihy. Vidím, ako keby mala veľkú knižnicu, alebo sa teší, že ty máš knižnicu veľkú. Niečo s knižkami, že proste ona je veľmi, veľmi sa teší tým knihám. A neviem, či kto v rodine, niekto má vysokoškolské vzdelanie, ona je taká hrdá. Ona je taká hrdá, alebo keď tvoje detičky, alebo ty, chceš si ísť naspäť do školy a niečo s vysokoškolským vzdelaním, že je taká šťastná maminka, že máme doktora, alebo máme inžiniera, vieš to, nás na Slovensku hlavne, alebo niečo, že veľmi, veľmi je pyšná proste, že hej, máme v rodine to. OK, takže to by asi bolo všetko pre teba, Milka. Napíš mi, či to má zmysel, proste to, čo rozprávam. Danielka moja, samozrejme, že môžeš aj ty. Danielka C. To je jedna z mojich Danieliek. Danielka C. Oni mi vravia, prečo ty ideš, prečo ideš tu, prosíš mňa, keď ty to robíš sama. Ja viem, že to potvrdenie je najlepšie. Je lepšie, keď máš potvrdenie. Musím sa trošku napiť vody. Je dobré mať potvrdenie, keď to niekto iný urobí. Ale ty, ako každý, ale ty hlavne máš ten dar tiež, ktorý oni k tebe prichádzajú stále a ty sa s nimi stále rozprávaš. Takže zlatko moje, kľudne sa rozprávaj ďalej. Oni ťa počujú, oni sa s tebou rozprávajú, len sa smejú, že či si musela prísť tu odo mňa proste potvrdenie. Takže tým, že tu prišli a wow, ty sa rozprávaš s bytostiami. Nie len s ľuďmi, s duchovnými ľuďmi, ľuďmi, ktorí sú na druhej strane, svojimi príbuznými. Ty sa rozprávaš s bytostiami. Takže len ti chcú povedať, zapisuj si to, čo ti vravia, channel, to, čo ti vravia a ver si. Lebo ty dostávaš... keď poznáš na Facebooku tú pani Ilona Pálušová alebo niečo také, čo ona dostáva tie kódy a ona maluje tie krásne, tých krásnych anielikov. Ja tu môžem mi dať jej meno potom, určite ju poznáš. Oni mi vravia, že ty rozprávaš s tými bytostiami, s ktorými rozpráva ona. Že tie kódy, ktoré dostáva, ty dostávaš tiež. Takže môžeš, aby si si verila jednoducho. Lebo ty dostávaš informácie, ktoré môžeš potom podať ďalej. Len aby si si verila. To nie je fantázia, to nie je schizofrenia alebo niečo. S tebou sa rozprávajú tiež a ty ich počuješ. Takže som zvedavá. Čo nám povieš? Ale ver si. To je hlavne ten odkaz, ktorý máš počuť. Ver si. Lebo to je real, to je skutočnosť. Ty dostávaš tie informácie. Takže snaž sa ich zapisovať a podávať ich ďalej. Janka napísala, mám troch syna vo veku 30, 29 a 18. Vážne? Oh my god. A ja si ich pamätám ako malých chlapcov. To je krásne. Tak vedieť, že je pri mne, lebo odkedy zomrel, tak mi v obývačke často puká v jednej skrini. Pozri sa, čo v tej skrini je. A možno, že tam máš nejakú fotku, alebo nejaký darček, alebo niečo.
čo ani nevieš, že proste tam je. Tak si sa pozri, lebo oni ti ukazujú, to je dôvod, prečo ťa tam ťahá. Takže proste sa pozri do tej skrine. Počkaj. To tak rýchlo uteká a ja sa snažím to čítať. OK. No ale vážne, Janka, tých trosinov 30-ročného, tak už tam niekde dievčatko prichádza tiež. A Katka o svokra sme hovorili, dávaj si, moja sestra čakala. A ja môžem na svokru a svokra a svokru, teraz už delíme majetky. Jarmilka sa opýtala, svokor a svokra. Nechaj to na svojho syn, toto počujem, nechaj to na svojho synčeka, nech on sa s tým proste, nech on rozhoduje. Neviem prečo, o čo vlastne ide, ale toto mi vraveli, počúvaj svojho synčeka. On je veľmi rozumný a zlatý chlapec. Že on, čokoľvek on ti chce poradiť, aby si ho počúvala. Ale jednoducho to nechala na ňo. A on má informácie, o ktorom možno ani sám nevie, že ich má, ale viem, že on je ten pravý, s ktorým ty urob, ako ty chceš, ale to mi prichádzajú, nechaj to na svojho synčeka, nech ti poradí, alebo nech to on všetko vybaví. Trošku ako keby ty si sa mala od toho dištancovať pre tvoje vlastné zdravie skoro. Pre tvoje vlastné aby ty si sa nerozčuľovala, aby ty si proste sa od toho odpojila trošku. Lebo tam toho je oveľa viac, ako ty vieš. Tajomstva v tej rodine sú veľmi, veľmi dobre ukrývané. Takže to je pre tvoje dobro, aby ty si sa od toho trošku dištancovala. A tvoj synček je veľmi rozumný, šikovný chlapček. Ľudská, keďže som bola ja pripravená, tak už k mojej sestre neprišli. Ivanka sa opýtala, keďže ja som bola pripravená, tak už k mojej sestre neprišli. Oni, keď prichádzajú k tebe, tak to prichádzali aj k nej tiež. Ak chce, je tu tvoja sestra tiež? Ak chce, môžem ju dať na tom, no, na kameru naspäť a môžeme skúsiť. Ale čo ja cítim k tvojej sestričke, prichádzajú skôr svokrovci. Neviem, či je vydatá alebo nie, alebo ešte sa len chce vydať. Nie, lebo cítim tam detičky tiež. Skôr ty na druhej strane proste svokrovci ako pre jej manžela skôr. Neviem, či ona sa chce o tom rozprávať, či nie. Ja to skôr idem k jej manželovi alebo k partnerovi, keď nie je vydatá. Pretože pre nich to je jedno, či máš papiere, že je to manžel alebo len žije s niekým, proste partner. Nech si dáva pozor na zdravie. Môžem ti to potom napísať, nech mi napíše. Danielka. Áno, samozrejme moja. Samozrejme. My sa poznáme, my vieme, že čo ty dokážeš. Katarínka. Katarínka napísala, ľudská, svokor zomrel náhle, ako si vravela, z minúty na minútu. Je, on je ešte úplne z toho. Ja sa s ním potom budem snažiť porozprávať, dostať ho naspäť, kam potrebuje ísť, lebo on je z toho šokovaný ešte stále.
on nevie, kde je. Takže ja sa s ním porozprávam o tom. Manželovi. OK, Ivanka napísala manžel. OK, takže... čo sa týka jej manžela, to môžeš podať odkaz. Nech si dá urobiť krvný rozbor. Nie je to nič závažné. A proste nech sa nebojí, nech tam nejde s nejakým strachom, ale nech si dá urobiť krvný obraz, ako detailed krvný obraz. Môže tam mať niečo ako začiatok diabetes, alebo niečo, čo nie je, alebo skoro si cítim, ako keby bral nejaké tabletky, ale neviem, či tabletky tí, čo berú, čo bodybuilders, alebo niektoré proste vitamíny, nejaké tabletky berie, ako supplements. Alebo mi mal brať, alebo berie, čo mu robia trošku neplechu v tele. Tak nech si dáva pozor, čo prijíma. A by bolo dobre, keby si urobil krvný obraz. A to je tvoje sestričky, manžel. Tvoj manžel Ivanka potrebuje si trošku oddychnúť tiež. Nech si dáva pozor. Nie je to nič závažné, ani on nie je celkom úplne 100%, ale trošku si oddychnúť tiež. Nech si na seba dáva pozor. Vy potrebujete všetci dovolenku. My všetci potrebujeme dovolenku. Keď sme sa mohli stretnúť niekde na Bora Bora alebo v Chorvátsku vo veľkom bare, to by bolo super. Cítim, že to nie je... Katarínka napísala, cítim, že to nie je doriešené, ale stále ťahá myslie na neho. On nevie, že je na druhej strane ešte stále, takže neboj moja, ja budem sa s ním rozprávať, trošku ho naladím. Teraz nemôžem, lebo to je, veľa ľudí je tu. Tu v mojej izbe. Veľa ľudí. Detko po maminej strane. Detko v takéto veci tiež neveril. Tiež mi hovorí, že takto. Hovorí, že nepotrebuje prísť cezo mňa, pretože on sa rozpráva s tebou alebo s niekým rovno, takže to nepotrebuje ísť cezo mňa. Neviem, či máš nejakého, vidím ako medvedíka, alebo plyšového medvedíka, alebo niečo, čo niekedy ti pripomína detka, alebo detko niečo rozprával, alebo meno, alebo niečo. Excuse me, vidím ako plyšový medvedík, alebo niečo, plyšová hračka, že niekde tak sedie, je to maličké, to nie je veľké. Ale vtedy myslíš na detka. Ako koľkokrát na to pozrieš, tak veď, že on sa s tebou rozpráva. Áno. Janka, tak asi viem, ktorá je to Ivankina sestra. Janka, ty si Ivankina sestra, že hej? Alebo na Slovensku. Alebo na Slovensku, Jarmilka, tiež niekde. Na Morskom oku sa môžeme stretnúť. Samozrejme, rada by som. Jak rada by som. A Danielka C. Prosím, je tam pri tebe aj moja krstná mama. A Danielka, niekto s menom Anna alebo Amalia alebo v tom ako Anna, ale neznám, nepočujem ni
Ako Amália alebo niečo v tom. Nie Andrea. Anna alebo Amália alebo niečo. Tak neviem, kto to je, ale je to niekto z tvojho príbuzný. A je to veľmi blízky príbuzný. Ako nie, to bude niekto ako teta. Ako teta alebo krstná mama. Alebo niekto, kto chcel byť tvoja krstná mama. A sa to nepodarilo. Že mamka proste rodičia vybrali niekoho iného. Ona bola veľmi taká povahu taká ako veľmi ako by som to povedala. Nebola tvrdá, ale bola taká taký ako trošku nemecká povaha. Že bola veľmi odtiaľ potiaľ, veľmi strohá a milujúca, ale veľmi ako fakt. Toto sa deje teraz, toto sú fakty a odtiaľ potiaľ a proste nejaký komentár, keď sme sa rozhodli, že ideme do obchodu, tak sa ide do obchodu a nikto nebude protestovať a toto sa urobí. Taká bola rázna a pleca vystreté, povaha veľmi, veľmi rázna povaha. Nie, že by bola nejaká proste mín, nejaká, že by bola veľmi zlá osoba alebo čo, ale to bolo pre ňu rozhodnutie bolo, že sa ide teraz do obchodu, tak sa teraz ide do obchodu a nepotrebujem nejaké komentáre k tomu. Takže keď to je niekto, koho poznáš, prišla pozdraviť. OK, moji, my by sme mohli takto ísť aj do nekonečna. Danielka, si počúvala moja. Moja druhá Danielka. A zlatko moje. Takže som veľmi rada, že sme sa mohli takto tu spojiť, aby som mohla ísť proste až do nekonečna. A dúfam, že sa niekedy môžeme aj osobne stretnúť, ak chcete. Samozrejme, osobné takéto komunikácie, len mi kľudne napíšte a môžeme to urobiť. To prijímam takto proste tie komunikácie, kde môžeme viac ísť do súkromných vecí, ktorých samozrejme takto dosť zdržiavam. Takže a chcete, samozrejme, hoci kedy, len mi napíšte, môžeme urobiť cez video alebo cez Skype. Tu si môžeme cez Facebook zatelefonovať aj video, alebo cez Skype, alebo cez WhatsApp, Viber, čokoľvek, čo môžete. Môžem osobne, robím takto skupinové a tiež, keď chcete pozvať niekoľko kamarátov, tak môžem prísť a urobiť to skupinové, alebo to urobiť aj cez kameru ako teraz. Takže kdekoľvek ste vo svete, pozvete zo pár kamarátov, ktorí by chceli a môžeme takto urobiť. Takže, alebo aj osobne. Mám vás veľmi, veľmi rada. Keď si, čo ja si pamätám z rozhovorov je to, čo sú naozaj ten základný odkaz pre každého z nás, je to, že tí, čo nás ľúbili, nás ľúbia ďalej. Tí, čo nás neľúbili, nás teraz ľúbia, lebo nemajú inakšiu alternatívu. Že naše ja nikdy nezomrie. A že tá konekcia je stále tu, že nám posielajú odkazy, že vidia, čo my robíme a nás podporujú. Podporujú nás tým, že máme slobodnú vôľu na rozhodnutie. Oni nás môžu tak trošku potlačiť tým smerom,
a kade by my sme mohli ísť, ale len vtedy, ak je to pre nás potrebné. Oni k nám prichádzajú rovno. Vy nepotrebujete mňa absolútne ani nikoho iného. A hlavne, ak sa rozprávate s niekým, kto vám naháňa po rozhovore, je tam strach, od toho odídite rýchle, lebo oni nikdy neprídu so strachom. Oni k nám stále prichádzajú len s láskou, nie so strachom. Takže vedzte, že sme milovaní, vedzte, že ste ľúbení, vedzte, že ste ochraňovaní a hoci fyzicky sa ich nemôžeme dotknúť, ale ich duša je stále s nami. Ich láska je stále s nami. A vy takto môžete komunikovať aj s ľuďmi. A napríklad mala som tu nedávno rozhovor s jednou mladou slečnou, ktorá až teraz sa dozvedela, kto je jej otec. Jej biologický otec. A on prišiel s tým, sa ospravedlnil, že proste nemohol byť v živote. On je ešte tu, on ešte žije. Ale oni nikdy sa nespojili, nikdy sa nerozprávali ako fyzicky. Ale ich duše sa spojili. Takže nemusí ten človek byť mŕtvý. Väčšinou sa rozprávame s niekým, ktorý fyzické telo je mŕtve. Ale to nemusí byť. Takže niekedy prídu aj tí ľudia, o ktorých by sme proste ani nepočítali, že prídu. Ale len vedzte, že ste ľúbení, že ste ochraňovaní a sú tu stále s nami. Mám vás veľmi, veľmi rada. Som veľmi poctená tým, že ste mi dovolili sa stretnúť s vašou rodinou a s vami aspoň takto. Ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. A môžeme takto urobiť ďalšie stretnutie niekedy. Keď na to príde čas. Takže ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Som vám veľmi, veľmi poctená. Som veľmi, veľmi rada. A uvidíme sa na budúcu nedeľu. Love you very, very much. Love you much.